Rozišiel sa s ňou práve na jej narodeniny. Trochu energie, prosím. To je ono. To je Ruja, ktorú chceme vidieť. Vyzeráš nádherne. Tak poďme, nech sa začne babská jazda. Užijeme si kopec zábavy. Berte to takto. Aspoň máme pred sebou zaručene bezproblémovú noc. Žiadni chlapci, žiadne problémy. Myslím si, že noc bez bitky a hluku by mohla byť príjemnou zmenou. To je pravda. Tak teda, poďme na to. Ako sa máš, Fiko? Dobre, a čo ty? Dobre. Nikto nebol doma, tak mi napadlo, že si tu. A tvoj plán? Zajtra sa na recepcii všetko skončí. Bude koniec. Takže toho chlapa pred všetkými zastrelíš? Yaman, pozri, môžeme to vyriešiť inak, pokojnejšie, bez predvádzania sa. Na odstraňovanie mŕtvol sme zvyknutí. Ja len nechcem, aby ťa zavreli za nejakú kravinu. Prečo? Veď predtým by si bol len rád, keby ma zavreli. Vtedy bolo vtedy. Ak si ten bastard Zafer Demirhan zaslúži zomrieť, tak potom ty si zaslúžiš žiť. Len mi prosím ťa povedz, čo mám urobiť. Budeš ochraňovať našu mamu. Budeš ochraňovať súrodencov. Máš na starosti aj Asia Jesura. Čo je moje, je aj ich. Môžem ti v tomto veriť. Asi nemáš inú možnosť. Pán Zafer. Snáď nečakáte dlho. Vítajte, Serán. Sadneme si. Nemám rád, keď je večera neskoro. Čo sa deje, chlapci? Ako je možné, že sa vám podarilo vydržať viac ako 2 minúty bez hádky? Som z vás naozaj dojatý. Dnes večer žiadna bitka. Dnes iba ticho a pokoj. Tak dobre, ja som za. Ale kým je tu tento chlap, nebudeme mať veľa pokoja. Presne tak. V tomto s tebou súhlasím. No tak odpáľ. Ale teraz už som tu. Čo s tým chceš urobiť? Počúvam, Čala. Alas? Kde si? A čo sú to za hlasy? Alas, ponáhľaj sa, zobrala nás polícia. Aká polícia? Čo mi to hovoríš? Kto je s tebou? Ruja a Asi. Prečo tie dve? Čo zase vymýšľate?
Dobre, počkaj, zavolám právnikovi, zlož. Čo urobili? Boli sa zabávať, sú na polícii. To bude určite Čalina robota. Ak ich tí chalani obťažovali, princezná nemala na výber, nechápeš? Česúr, nevolajú princezná, inak uvidíš. Čo ťa do toho? Akože Čo čo? ťa do toho? Prestaň, lebo... Prestaňte! Poďte! Je tu iba jeden háčik. Nejakú dobu vám nebudem môcť ukázať záznamy o daroch. Prepáčte. Na tom sme sa nedohodli. Viem, že ste sa chceli predviesť a robili ste si reklamu. Dostali ste viac, než by sa patrilo. Neviem, ako sa odvďačiť. Ale žiaľ, okolnosti sa zmenili. Vedenie nadácie teraz prešlo na Yamana Aliho Soysalana. Vnuk pána Ešrefa. Je ešte mladý. Ako ju chce riadiť? Myslím si, že je to dočasný stav, ale všetko sa uvidí. Žiadny problém. Dohodneme sa s ním. Nemyslím si. Yaman Ali je celý starý otec. Ten chlapec je rovnako prísny ako pán Ešref. Ale čo? Som na ňu zvedavý. Zajtra sa spolu stretneme osobne na vašom podujatí. Ďalej. Ešte som ťa prišla pozrieť. Je ti lepšie? No, čo myslíš? Máš bolesti? Zavolám ti doktorku? Prečo si to spravila, Neslihan? Prečo si povedala Guvenovi o Denizovi? Musela som. Musela si. Chcela som od teba iba jednu, jedinú vec. Myslela som si, že ma ako matka pochopíš. Ako matka ťa dobre chápem, Ozge. Chápem aj tvoju túžbu chrániť svojho syna. Ale Denis ti mohol ublížiť ešte viac. A to sa nedá zatajiť. Uvedomuješ si, že nás nerozdelíš len preto, že Denis odchádza? Čože? Ešte stále sme rodina. Ty nás nikdy nerozdelíš. To, čo hovoríš, pripisujem tomu, čo prežívaš. A preto ťa nebudem brať vážne. Ale mala by si. Vieš, ja som ťa spočiatku tiež nebrala vážne. Neurob tú istú. Máš si v poriadku? Nie som. Pamätáš si, že raz som bola na terase, prišlo mi zle a ty si prišiel za mnou. Pamätáš si, keď si mi vtedy povedal, že nie som tá krehká Neslihan, akú si poznal? Ty už nie si ten Guven, ktorého som poznala a bál sa byť otcom. Teraz musíš byť silný. Tvoje deti ťa veľmi potrebujú. Jedno je na ceste.
Musíš sa postarať aj o Ozge. Ja viem. Bude lepšie, ak sa nebudeme kontaktovať, pokiaľ sa to nebude týkať Aliho. Prečo? Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Takto to bude lepšie. Tak čo je nové? Pán právnik, urobte niečo, nech naše dievčatá nestrávia noc vo väzbe. Už čoskoro ich dostaneme von. Tí chalani, ktorých zbili, sa nebudú sťažovať. Len nech to skúsia. Ospravedlňte ma. Gratulujem našim dievčatám. Tých chalanov pekne vyplieskali. Tu sa to celé uzavrie. Keď majú pri sebe asi, je to normálne. Žiaľ, niektoré veci sa v našej rodine narušili. Ale všetko vrátim do starých koľají. Veď ma poznáte. Viem, to viem. Našli ste srdce pre dceru. Transplantácia sa podarila. Som veľmi rád. Ďakujem. Čo dodať? Len dúfam, že sa dočkajú aj ostatní. Pardon. Pokojne to zdvihnite. Prosím, pán právnik, hovorte. Ide o slečnú Čalu. Počas zábavy v podniku sa s priateľkami zaplietli do bitky. Čo sa stalo? Je Čala v poriadku? Áno, je v poriadku. Momentálne sú vo väzbe, ale čoskoro ich prepustia. Nemáte sa čoho báť, len som vám to chcel oznámiť. Čo si to dovolujete, vy špiny? Čo ste to vy vôbec za chlapov, človeče, čo? Čo ste to vôbec za chlapov? Čo sa tam deje? To je priateľ pani Čaly, pán Jesur. Ja sa o to postaram, pán Serhan. Pán Serhan, ste v poriadku? Ja. Pán Zafer, už sme sa rozprávali, ak si pamätáte. Povedali ste mi, aby som vám dal vedieť ohľadom toho násilníka, ktorý spôsobuje cére problémy. Kto je to? Jeho meno znamená odvaha. Jesur. Stačí len malé varovanie, ktoré by ho zastrašilo. Nechcel by som, aby sa kvôli tomu pokazil môj vzťah s dcérou. Vyriešim to. Ďakujeme pekne. Veľa šťastia. Naša skvelá trojica dorazila. Gratulujem, dievčatá. Naozaj vám zo srdca gratulujem. Tých chalanov ste tak vyprášili, že ani my by sme to tak nedokázali. Si v pohode? Je ti niečo? Nie. Si v poriadku? Som. Učím sa obraňovať tak, ako si chcel. Už nie som slaboška, vidíš? Super.
Takže už nikoho nepotrebuješ. Ale na budúce, keď sa niečo také stane, kopni ho zozadu do stehna. Potom ho udri po hlave čímkoľvek, čo máš po ruke. Tak nejak. Áno. To si zapamätám. Dobre, aspoň budem mať ľahší odchod. Čo ty myslíš, aký odchod? Jaman, kam ideš? Ruja, čo sa deje? On niečo spraví. Spraví niečo zlé. Za tento dom nám ponúkajú celkom dobrú sumu. Bude to dobrý obchod. Ak budete súhlasiť, predaj i hneď uskutočníme. Dohodnem termín stretnutia. Guven, pristáli ste? No, pristáli sme. Práve ideme k autu. Ako sa má Denis? Dobre, porozprávajte sa. Mama sa pýta, či si v poriadku. Mami, je mi fajn. Bude mi oveľa lepšie, neboj. Mám ťa veľmi rada. Aj ja teba. Daj mi ho. Chceš mi niečo povedať? Guven, musíš niečo počuť. Niekto ponúkol za dom veľmi dobrú cenu. Naozaj dobrú. Ak súhlasíš, predáme ho prostredníctvom splnomocnenca. Guven? Si tam? Áno, som tu. Dobre, ako uznáš za vhodné, je to na tebe. Ja už idem, porozprávame sa. Dobre, zatiaľ sa maj. Ahoj. Hneď uskutočníme predaj. Chcete si niečo zobrať, pani Ozge? Kupujúci sa pýta, či je zahrnutý aj vintage nábytok vnútri. Áno, je. Nechcem odtiaľ vôbec nič. Neslihan, niečo s tebou nie je v poriadku. Odkedy si prišla, trápiš sa. Povedz mi to. Čo sa stalo? Zase ma vyhodíš? Nie, drahá. Nie, to vôbec nie. Mám otázku. Včera som videla ultrazvuk, keď som náhodou vošla k Oji. Viem, že si tehotná. Ale tiež viem, že po smrti Metina je to veľmi ťažká vec, chápem to. Ale neviem, to dieťa... Je Metinovo, samozrejme. Ja len, že či si ho dáš vziať? Áno, dám si ho vziať. Presne tak. Potom mi niečo napadlo. Keď som bola tehotná za Lynn, povedala som ti to. A ty si ma vtedy veľmi povzbudila. Vtedy som sa rozhodla, že si Aliho nechám. Som taká rada, že som to urobila. Som rada, že si ma povzbudila. Preto chcem, aby si svoje rozhodnutie poriadne prehodnotila. Toto dieťa by mohlo dobre padnúť tebe aj Rui. Uvedomuješ si to? Už som sa rozhodla, Neslihan. Aj keby Metin žil... Ruja. Ty si tehotná. Nechám vás o samote. Porozprávajte sa a rozhodnite sa. Vlastne som vôbec nechcela, aby si to počula. Čie je to dieťa? Akože čie, Ruja? Tvojho otca, samozrejme. Nikdy mi nebudeš veriť však. Neboj sa. Aj tak pôjdem na potrat, takže už nebudeš mať viac o čom pochybovať.
Prečo si ho chceš dať vziať, ak je jeho? Pretože som nedokázala byť matkou tebe. A nie to ešte ďalšiemu dieťaťu. Nechaj si ho. To dieťa bude moja jediná spomienka na môjho otca. Pamätáš, ako si hovorila o tom, že sa znova staneme rodinou? Možno potom. Nedám si ho vziať. Ak ma budeš mať znovu rada, dcérka. Sú tu všetci? Zostal niekto vnútri? Počítal som ich. Nik nezostal. Dobre, nastup si. A ty čo? Pokračujte. Dobre. Dobrý deň, som Yaman Ali Soysalan. Doručili ste Zaferovi adresu toho podujatia? Rozumiem, dobre. Poslal som mu ju v správe. Áno. Netrpezlivo ho čakáme. Asi uteč! Odstup na bok. Yaman, Asi? Kde si bola? Už som ti chcel ísť volať. Prepáč, mala som nejakú prácu. Je tu môj otec. Možno sa ti to zdá trochu hlúpe, ale je to dôležité. Poď, predstavím ťa. Aha, tvoj otec, ktorý sa správa ako mafián, ale tvrdí, že ním nie je. Dobre, zoznámime sa, poď. Tak poď. Oci, toto je moja kamarátka s úžasným hlasom. Asi. Oci? Teší ma. Keď už sme previedli zálohu na účet, dom je váš, pani Neslihan. Predošlí majitelia o mne ale nevedia však. Nie, váš právnik koná vo vašom mene podľa vašich pokynov. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo.
Čo je? Na čo som mal prísť? Poď. Pamätáš si, čo som ti povedal? Čo bude, ak sa budeš s prácou ponáhľať? Výsledok bude zlý, presne. Mám prácu, prosím, prejdi k veci. Sadet prišiel. Poď, Sadet, poď. Kto je to? Sadet, len poď. Ty si Jesur? Osobne. Tak ideš s nami. Čo sa deje? Vy ste kto? Čo sa deje? Počkajte. Tento chlap má niečo, čo je moje. Teraz zmizni, bastard jeden. Nadácia Aliho Sojsalana na ochranu detí z ulice. Dobrý deň, drahá Šebnem. Počúvam. Ste napevno rozhodnutá, že pôjdete na potrat. Vašu operáciu zaraďujem do zajtrajšieho plánu. Veľa som premýšľala. Ja nemôžem. Rozhodla som sa ho porodiť. Nechám si ho. Dobre, tak vám gratulujem. Vďaka, uvidíme sa. Šebnem? Koho dieťa máš v pláne porodiť? Moje? Ako sa máte? Dobre, ďakujeme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Kde je Ali? Prečo neprišiel? Koľko je hodín? Alas? Vo vzduchu cítim peniaze. Dnes to bude úspešná akcia. Miláčik môj, hovoril si s Alim? Len pokojne. Je v pohode. O to nejde. Mal predniesť prejav, preto sa pýtam. Neboj sa, mami. Na dnešnú akciu sme sa pripravili. Nikto na to len tak nezabudne. Fajn. Na čo čakáte? Na čo do pekla čakáte? Streľte ma do hlavy! Do toho! Streľte ma, nech to mám za sebou! Nemáte na to odvahu? Nie? Nedokážete vystreliť? No len vystreľ, ak máš odvahu, stlač to! Streľ, nech to mám za sebou! Vy kreténi! Streľte, nech je koniec! Zabite ma! Čo sa stalo? Volali ste aj vášmu šéfovi? On so mnou skoncuje? Nech príde! Nech príde aj on! Ja sa nikoho z vás nebojím! Nikoho z vás sa nebojím! Ani vás, ani vášho šéfa! Prečo kričíš, chlapče? Prečo kričíš? Jesur, skoč! Nemôžem skočiť, Jana! Bojím sa! Jana, už idú! Poď, Jesur! Jesur! Pomôž mi! Jana! Jesur, skoč, vidím sa! Pozri, skoč! Jana! Jesur! Jesur! Pomôž mi, Jana! Jana! Jesur! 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 Hovorili o tebe, že si odvážny chlapec. Jesur. Hovoríš, že si hodný svojho mena.
Dobre. Ale starších by si sa mal predsa trochu báť, nie? Nemal by si ich hnevať. Nemal by si otravovať ich synov. Nemal by si prenasledovať ich dcéry, aby tvoj život neskončil v takomto sklade. Moje posledné varovanie, milý Jesur. Budeš sa držať ďalej od môjho syna Tolgu a dcéry Serhana Soysalana. Dobre? Inak posledné, čo pred smrťou uvidíš, bude moja tvár. Feride, on nepríde. Pozri, koľko je hodín. Alas, čo do pekla vymýšľate? Neustále mu volám, ale Ali nezdvíha. Čo chystáte? Mal mať predsa príhovor. Už čoskoro bude na pódiu. Nič sa neboj. Všetkých vás vítam. Dnes mal pred vami stáť nový prezident našej nadácie, Yaman Ali Soysalan. Ale na ochranu detí z ulice podľa neho nestačí darovať kopu peňazí, ako ste to urobili vy. Vybral si oveľa náročnejšiu cestu. Môj brat Yaman má ulicu v krvi. Je divoch, nedá sa nič robiť. Preto ma požiadal, aby som vám pustil video. Tak si ho spoločne pozrieme. Dobrý deň všetkým. V prvom rade sa chcem poďakovať Alazovi Soysalanovi, ktorý mi pomohol s organizáciou tohto podujatia. A potom všetkým vám za vaše dary. Verím, že sa vyzbieralo veľa peňazí. A tiež verím, že každý má pokojné svedomie. Predpokladám, že máte dobrú náladu. Ale deti z ulice dobrú náladu nemajú. Nenechajte sa zmiasť úsmevmi na ich tvárach. Pamätajte na ich úsmevy, lebo tieto deti nemajú rodičov, ktorí by ich utešili, keď ich niečo bolí, keď plačú od strachu. Vždy sa musia usmievať. Musia byť veselé. Aj ja som dieťa z ulice. A som veľmi zvedavý, či ste niekedy hľadeli dieťaťu z ulice do očí. Priamo do očí. Priamo do zreničiek. Teraz sa do nich pozrite. My, deti z ulice, nebojujeme len s hladom. Bijú nás. Unášajú nás. Tiež predávajú naše orgány. Ubližujú nám. A zabíjajú nás. Ale napriek všetkému odolávame. Aj tak dúfame,
Vždy máme nádej na život. Naučili sme sa plakať vo svojom vnútri a nie navonok. Aby si nemysleli, že sme slabí. Preto sme sa stali hrdom. Kýmkoľvek sme si prešli, navzdory osudu sme to dokázali vydržať. V živote sme sa smiali a bavili. Nechceli sme dávať najavo svoj strach. Dnes som chcel, aby ste sa zoznámili s mojou rodinou z ulice. Už ich neignorujte, prosím. Všímajte si ich. Tieto deti mám veľmi rád. Majte ich radi aj vy. Som pripravený pre ne zomrieť. Dokonca aj zabiť. No a čo vy?